Meď? Meď? Stonkrát. Nezaujíma ma panelák. Pozeraj, ja fajčím. Kurva. Zapál si aj ty. Prečo? Inak, na jakej ulici býváš? U mňa byte. Kade sa tam ide? Vieš, kde je ten zelovod? Vieš, na patelovom. Tam, kde je ňuni. Tam, kde ňuni býva. Nerozbijaj mi nábytok. A ďalej. Na koľkátom? Oh shit, asi sa tam, ešte ti potom zavolám neskôr a keď sa tam pôjdem pozrieť, tak vidí na balkón. Nemyslíš, že mám málo energie. Ja, počkaj, to není hviezdna. Ale áno. Opýtaj sa áno. babky alebo mami, jaká ulica to je. Babka Pupka. Počkaj, kade sa tade ide? Babka Vieš, kde Pupa. býva ňuni? Ňuňo, buňo. V tej ulici. Je najebaný. A? Čo pičuješ ty? 14-ka. Je Jakou najebaná. paneláku? Tam, kde som raz vykrikoval pod oknom, že Jano. 2 paneláky za tým. A kade vidíš cez okno? Vlastne cez balkón. Ku mne.